šťastie, nech sa ti darí úspechov, pracovný v láske, doma, vo všetko. Ďakujem. Áno. Vám sa nebola vám kapla. Všetko najlepšie. Áno. Papaďol. No, tak spúkáš sa, áno. Nie je podstatné, ale v každom prípade dúfam, že táto veľkosť bude dobrá, lebo nakoľko hodne trénuješ, tak pevne verím, že sa bude ešte nafúkavať, ale v tom dobrom slova zmysle. Ako si viete, že náš priateľ má aj teda masážne a iné iniciatívy, ktoré ako sa snaží a vie to robiť, lebo babenky sa pochválili, ako už som to počul. Niekoľko razy. Tak ja som si dovolil mu darovať taký symbolický darček. Tak to je krásne. Ďakujem moc. Myslím, že tie bytosti asi budú prichádzať moc a moc, keď to uvidia. A keď budú cítiť tú energiu, ktorú si do toho dal, a tú pozitívnosť toho budú si zárať, tak to je niečo neskutočné. Ďakujem. Nie len masáž fyzická, ale aj taká psychická, taká duchovná, ktorá bude od teba. A to budem veľmi rád. Tak práve o tom to je. Keď sme boli spolu v Tajsku, si videl, tam som to predvázal, tie masáže a spolu. To už netreba, to zostrihni, to postačí. Happy birthday to you, happy birthday Papa John, happy birthday to you.